tiež by ste potrebovali nejaké to kiločko schudnúť, ale ako si sa k tomu neviete dokopať? Taký Tomáš Kamenár to zvládol úplne jednoducho. Stačilo mu vidieť svoje brucho na obrazovkách a bolo to. Lucia, počúvaj. Veď my dvaja sme dospelí ľudia. Správajme sa aj dospelo. Ewald Schnitzel. Presne takto sa volá postava futbalového trénera rakúskeho pôvodu, ktorého brilantne hrá neherec Tomáš Kamenár. Tomasa som stretla na party našej televízie, ako si poriadne naložil na tanier. Tomáš, ja som ťa vyrušila, prepáč, ideš papať? Nie, prečo? Nie, videl som to, niekto mi to dal do ruky, tak som si myslel, že dám si trošku. Čo všetko tam máš? Také risotto, kačka, lokše a toto je také typické slovenský čínsky wok. Vráťme sa ešte na chvíľu k jeho seriálovému priezvisku Schnitzel, čiže rezeň. Je práve táto delikatesa v jeho rebríčku top jedál? Počkaj, čo varím najradšej, alebo čo jem najradšej? To sú dve... Daj obe. Tak čo jem najradšej asi... Koniec, to už nemôžem ani jesť, lebo babka už nežije, ale ona robila najlepšiu fazulovú polievku s udeným mesom na svete. A strašne rád jem slovenské jedlá, ale aj rakúske, aj tajské, aj vietnamské. Tá Ázia mi dosť dobre chutí. Tomáš sa však musel v jedle trošku obmedziť pri sledovaní úspešného seriálu Nový život, totiž prišiel na to, že má kilá navyše. V Novom živote som videl Ewalda, hej, Ewalda som videl. A raz som si myslel, že kurník Ewald, ty máš brucho. Tak keď som začal robiť sit-ups a tieto, strašne, nemôžem sa na to dívať. Ty si v seriáli videl, že máš brucho, tak si začal cvičiť? No, áno, bolo to tak, ale nikomu to nepovedz, lebo to je trošku trapné. Erika Barkolová, televízia Joj. Už o chvíľku vám prezradíme, čo majú spoločné americký herec Tom Cruise a slovenské spevácke trio.